Štefana Patrová vás víta pri našom ďalšom vyšetrovaní paranormálnom. Nachádzame sa v ruinách stredovekého hradu Divín, nedaleko Lučenca. Tento hrad sme si vybrali kvôli dvom povestiam a jednej reálnej udalosti, ku ktorej tu došlo. Jedna z povestí pre nás taká zaujímavejšia je, že staviteľ tohto hradu nemohol zdvihnúť základy na kopci, na ktorom sa nachádza, s tým, že vždy, keď začal hrad stavať, tak mu vlastne základy padli dole tým kopcom. Mal stretnúť v nedalekej obci starú ženu v kapucni, ktorá sa mu nepredstavila, ale táto mu mala povedať, že kopec je pod mocou lesného ducha, ktorý vlastne mu tieto základy rúca. A tiež mu poradila, že tohto lesného ducha si udobrí tým spôsobom, že v obci zloženie malé dieťa, ktoré zamuruje zaživa v hradbách tohto hradu. To je jedna z tých povestí. Druhá povesť, ktorá teda nie je povesťou, ale teda je holým faktom. Posledný majiteľ tohto hradu, lúpežný rytier Imrich Balaša, mal taký problém s cisárstvom Rakúsko-Uhorským, že vlastne sa nachádzame na jedinom hrade, ktorý si samotné Rakúsko-Uhorské cisárstvo samo vypálilo, aby tohto človeka odtiaľto dostalo preč. Čo, ako vidíte, sa mu podarilo. Takže hrad je vypálený, v podstate dotla zostali iba kamene a nejaké podzemné krypty a tak ďalej. A ideme to pozrieť celé, jak to je. Vypla sa mi kamera práve, tak skúsime ju. Kamera nie je nič. No dobre, to vyskúšame ešte raz, lebo toto je divné. Prvý ťažšie vysvetliteľný jav. Teraz neviem, či je predtým voľa to vôbec nahrávalo. Dobre, zase kamera sa mohla vypadať aj kvôli tomu elektromagnetickému polu, takže toto nemôžeme brať ako paranormálny jav. Hneď musíme počkať, až kým prestane mašina generovať pole. Až potom takéto technické záležitosti môžeme rozberať, či sú prirodzeného alebo neprirodzeného pôvodu. Ale každopádne je to zaujímavé. Každopádne je to nejakých 5-6 metrov, to už by nemalo pôsobiť, ale nemôžeme to vylúčiť, že je to pôsobením toho zariadenia. To je najhoršie na tomto generátore elektromagnetického pola, že cítiš husacú kožu, aj keď tu teoreticky nič nie je. Výpadom si k tomu môže začať domýšľať veci. Takže treba sa udržať skepticky, kým je to zapate. Lenže druhá vec je, že my sme tu niečo cítili ešte predtým, ako sme to zapli. Tretia vec je, že začal stúpať a klesať Jakubov rebrík. Spúšť to namieriť tam. Okay. Neviem, či si to videl. Nevšimol som si to. A, hore je. Vidím ho. Natočili sme práve, že teda elektrický oblúk, respektíve plazmový plameň, ktorý sa nachádza na elektróde nášho generátora elektromagnetického pola, tak vybil smerom hore a následne sa dostal dole. Tam tá elektróda je takým spôsobom dizajnovaná, že ako náhle sa dostane hore, tak dole by sa mala zapaliť ďalšia iskra. Volá sa to Jakubov rebrík, už som to spomínal v epizóde v Solčanoch. A teraz sme videli teda aj na kamere, že vystúpal hore a potom sa ubral naspäť dole. To je teda v rozpore s tým, ako má toto zariadenie fungovať. Toto to má robiť, keď sa to zahrie. Dobre, takže hneď v tej prvej miestnosti, do ktorej sme sa vydali, čo je nejaká pivnica, alebo nejaká miestnosť na uskladnenie, neviem čoho. Vyskúšame si tu s našim novým prístrojom Live VPP jednu seansu, takže ako náhle ma uvidíte, že na niečo odpovedám, tak som zachytil proste hlas.
Následne si to môžeme prehrať na diktafóne, čo som vlastne nahral diktafónikom zariadeniu pripevnený. Takže spustím nahrávanie. Zvýšim troška citlivosť, musí byť v miestnosti úplne ticho. A budem tiež rozprávať troška tichšie, lebo som sa v tom zariadení počujem. Takže môžeme začať. Je tu s nami niekto? Ak tu s nami niekto je, príď k tomuto zariadeniu a pokús sa so mnou komunikovať. Toto zariadenie je na to robené. Použij svoju energiu alebo energiu, ktorú sme ti sem doniesli, aby si sa dokázal prejaviť. Si muž alebo žena? Ako sa voláš? Skús to ešte raz povedať. Zomrel si násilnou smrťou. Si jeden z majiteľov tohto hradu? Si jeden z poddaných? Alebo si bytosť, ktorá nikdy nebola človekom? Ak si nikdy nebol človekom, skús klepnúť do toho čierneho mikrofónu. Si lesný duch? Keď áno, klepni do toho mikrofónu. Si démon? Ak áno, klepni do mikrofónu. Prišiel si na tento svet škodiť, pomáhať alebo iba pozorovať? Aký je jazyk, ktorým hovoríš? Bola to latinčina? Akým jazykom máme s tebou komunikovať? Ak chceš dať nejaký odkaz ľuďom, tak ho povedz teraz. Keď ho nepovieš teraz, tak to nikto nebude počuť. Že máš jedinečnú možnosť sa vyjadriť do sveta živých. Dobre, ukončujem nahrávanie. Klepnutie. A otázku, či je z tohto sveta, takže nie. A plus nejaké hovorené slovo, ale vyzerá to, že to je buď latinčina, alebo nejaký cudzí jazyk, proste, ktorému nerozumiem. Skúšame si to ešte prehrať. Je tu s nami niekto?
A sa neviem, čo zazvalo. Ale to klepnutie prvé bude odo mňa. Som o ňom klepol a to druhé bude. Zomrel si násilnou smrťou. Si jeden z majiteľov tohto hradu. Asi nie. To je on. Si jeden z majiteľov tohto hradu? Si jeden z poddaných? Alebo si bytosť, ktorá nikdy nebola človekom? Skús klepnúť a v tú ranu. Ak si nikdy nebol človekom, skús klepnúť do toho čierneho mikrofónu. Zala sa návykol. Prišiel si na tento svet škodiť, pomáhať alebo iba pozorovať. Aký je jazyk, ktorým hovoríš? Je to počujem strašne slabo. Dobre, ďalej sme už nenahrali nič. A ešte by sa mohlo stať, že mimo mikrofónu sa to tam nahralo. Tí tvrdčkovia to strašne prehlušujú. Akým jazykom máme s tebou komunikovať? Ak chceš dať nejaký odkaz ľuďom, tak ho povedz teraz. Ak chceš dať nejaký odkaz ľuďom, budeš to vydávať tieto zvuky. Dobre, konec. Tento zvuk som raz počul, ale nie naživo. V jednom americkom seriáli. Postupov duchov.
keď mali diel, že Skinwalker. To bol tento istý zvuk. A teraz Skinwalker je lesný duch. Akurát ten na inom kontinente. Pochybujem, že Skinwalker by bol na Slovensku, ale tento zvuk určite musí ísť do produkcie. Prvé som zakašľal ja a to druhé, to bolo v pozadí. Dobre, túto prezmenu vyskúšame Teslové rádio. Si tu odložíme. Teslové rádio nás nesklamalo v Sokolovciach. Vidíme, či nás nesklame dnes. Dobre, je tu niekto pri nás. Ak si tu, dotkni sa toho zariadenia, čo je na zemi. Alebo ak chceš, môžeš mi niečo povedať do zariadenia, ktoré držím v ruke. Bol si obyvateľ tohto hradu? Nemal vidie sem niekto s baterkou. Alebo to je auto. Autorádio. Dobre, prerušujeme nahrávanie. Zapíname baterkovanie. Pozor na šlopec. Ale každopádne tu nikto není. Dobre, takže pokračujeme v seanse. Keďže sme boli prerušení svetlami, sme si mysleli, že sem niekto ide a očividne sem nikto neišiel. A nasledovne stalo sa pár vecí, a to takých, že som počul zvláštne zvuky, ako klopanie, búchanie, a pokračujeme v seanse a som zvedavý, čo zachytíme. Dobre, takže pýtam sa znovu. Si tu pri nás? Si nejaká pradávna entita? Nachádzame sa v miestnosti vstupu do objektu pravdepodobného, aj keď teda ďalšia miestnosť je zo všetkých strán uzavretá. Miestnosť má tiež klembový strop, ale čo je zaujímavejšie, tuto vidíme mrežový poklop, ktorý je typický pre stredoveké mučiarne. Čo je teda pre nás veľmi zaujímavé, tak sme na chvíľu generátor elektromagnetického pola umiestnili. Potom spravíme seansu, či hovače z toho vypadne. Mučiarne potom je vidieť, ale nie je do nej vchod zo žiadnej strany. Je tam akurát spodná voda vidieť. Takže priamo do miestnosti sa nedostaneme a tá je navyše veľmi vysoká, cez 4 metre. Dobre, je tu niekto s nami v tejto miestnosti? Teda okrem netopierov. Stojíme nad temnicou. Prebývajú v tej temnici duše ľudí, ktorí tu boli umučení na smrť. Alebo je tu niečo iné.
niečo, čo nie je z tohto sveta. Ako sa voláš? Hovorí hlasnejšie. Si muž alebo žena? Uvrhli ťa sem, pretože si odmietol splniť príkaz svojho pána. Mučili ťa to? Teraz si už voľný, môžeš z tej miestnosti podo mnou výjsť von a skúsiť so mnou rozprávať. Dobre, dávam ti ešte minútu čas, ak si to rozmyslíš, tak môžeš využiť energiu tohto prístroja alebo toho, ktorý sme mali zapatý predtým, na komunikáciu so svetom živých. Môžeš povedať odkaz, ktorý si chcel zanechať a nestihol si. Nič. Ani ťuk. Ni ťuk. No dobre. Previezli sme celý tvoj hrad. Ty si sa nám neukázal. Asi sa nás bojíš. Asi sa nás bojíš tak, ako si sa bál, keď si sa musel schovať do tohto hradu. Pretože si plienil, zabíjal ľudí a bál si sa ich pomsty, že? No poď sem k nám a poď nám niečo povedať o sebe. Ignác, poď. Neboj sa. Tvoj hrad už je aj tak dávno zničený. Alebo si dosratý aj po smrti. Viem, že si na ľavej strane odo mňa. Poď odtiaľ. Zhorel si v tomto hrade ako fakla. Za to, čo si počas svojho života vyviedol. Nechceš nič povedať tým ľuďom, ktorých si pozabíjal.
ktorých si obral o majetky, z ktorých si spravil žobrákov, ktorých si zavral do temnice, nechali vyhľadovať. Zviazaných reťazami. Teraz si sa s nimi stretol. Takže dúfam, že si máte čo povedať. Keď je tu niekto z tých, ktorým tu naši páni ublížili, poďte nám niečo povedať vy. Tu sa ich nemusíte báť. Dosratý si aj po smrti. Dúfam, že ti je tak, ako bolo tým, ktorým si ublížil, keď si žil ty. Môžeme to vypnúť. Dobre. Previedli sme celý tvoj hrad. Ty sa nám neukázal. Asi sa nás bojíš. Asi sa nás bojíš tak, ako si sa bál, keď si sa musel schovať do tohto hradu. Pretože si plienil, zabíjal ľudí a bál si sa ich pomsty, že? No poď sem k nám a poď nám niečo povedať o sebe. Ignác, poď. Neboj sa, tvoj hrad už je aj tak dávno zničený. Čo to bol? Nevím. To bol jak... Neboj sa, tvoj hrad už je aj tak dávno zničený. To bol zastop. Alebo si dosratý aj po smrti. To bol pes. Že si na ľavej strane odo mňa. Zhorol si v tomto hrade ako fakla. To bolo čo? Interferencia. Ale s Teslovým rádiom. No. Krok a Teslové rádio. Ukončili sme vyšetrovanie paranormálnych javov, ktoré by sa mali diať tu. Na zrúcanine hradu Divín. Tento hrad je opradený množstvom povestí, včetne teda povestí démonického charakteru. No dneska sa nám tu nepodarilo utekať pred žiadnou agresívnou entitou, ktorá by nás tu naháňala, rozháňala. Takže môžeme ísť domov. Tento sa začne rehotať ako k... Si to počul? To je. Nie. To je mým. Áno.